Nachádzame sa v centre Bratislavy v jednom z mestských hotelov, ktorý je síce krásny, ale už zub času ho stihol poznačiť. Jedná sa o taký priemerne veľký hotel s približne 60 izbami, ktoré sú zariadené v jednom štýle, prevažne s dýhou, drevenou a klasickými laminátovými dverami. Pri našej prvej analýze, ktorú sme sem prišli spraviť, ktorá je samozrejme vždycky bezplatná, sme zistili, že na prvý pohľad izby už vyzerajú, že niečo majú za sebou. No pri detailnejšej obhliadke sme zistili, že sú tu vážnejšie poškodenia, ktoré treba riešiť. Dnes sme teda s mojím tímom nastúpili na prvý deň prác. Ukázalo sa, že najväčšími problémami sú v podstate zárubne v kúpeľniach, ktoré už vykazujú značné poškodenie. Rovnako drevená dýha, ktorá už takisto po rokoch nevyzerá tak, ako by mala a viem si predstaviť, že by mohla vyzerať lepšie. Prvou úlohou, ktorá nás na tomto hoteli čakala, bol vlastne správny color matching, čiže výber a zvolenie správnych farieb. Nakoľko sa nejedná o jednu farbu, ale o viacej farieb, na dverách je jedna, na zárubniach je druhá, na nábytku je ďalšia. Je to trošku zložitejšie, ale so všetkým si poradíme. V závislosti od stupňa poškodenia izby, respektíve zariadenia, sa teda odvíja od toho aj čas. Konkrétne v tomto hoteli strávime približne 1 deň na 2 izby, čiže odhadovaný čas renovácie celého hotela bude 20 dní, s tým, že samozrejme pracujeme počas plnej prevádzky, bez toho, že by sme obmedzili chod nejako celej prevádzky. Odsekávame si vždycky len koridor, na ktorom pracujeme. Nakoľko pracujeme počas plnej prevádzky, neobmedzujeme v podstate klientov, neobmedzujeme hotel, tým pádom hotel neprichádza o peniaze, veď najdrahšia izba je zavretá izba. Nakoľko na hoteloch sa nachádzajú protipožiarne dvere do každej izby, je dosť nákladná a náročná ich výmena. Preto v podstate využívame technológiu retušu, ktorá v podstate zabezpečí to, že tie dvere vyzerajú v podstate ako nové, klient si nič nevšimne a nie je nutná ich demontáž, výmena a vyhadzovanie zbytočných financií. Takže pri retuši dverí využívame kombináciu technológií, jednak si poškodenia podfarbujeme, následne ich tmelíme buď tvrdými alebo nejakými tavnými voskami podľa umiestnenia a následne v podstate hranu, respektíve poškodené miesta retušujeme, tónujeme do farby a dokreslujeme prípadne štruktúru, aby teda poškodenie, ktoré sme opravili, bolo čo najmenej viditeľné. Na druhý deň budeme riešiť exteriérovú časť hotela, nakoľko oslovili nás aj s požiadavkou na renováciu drevenej terasy, ktorá už vyžadovala prebrúsenie a nanesenie nového oleja, takže tomu sa budeme venovať zase. Nakoľko olej sa nanáša v 2 vrstvách, tento proces budeme musieť opakovať aj nasledujúci deň, aby bol teda výsledok dokonalý. Konkrétne pri kúpeľňovej zárubni, to je taký známy problém všetkých hotelov, kedy preteká voda a v podstate všetko sa to napíja do tej zárubne. Vtedy sa snažíme spraviť, čo je v našich silách, nie vždy je to úplne ideálne, avšak pre oko klienta je to väčšinou postačujúce. Samozrejme, že keď na to pozeráte zblízka, vy ako hotelier to nájdete, ale klient neupúta to jeho pozornosť na prvý pohľad. Popri našom servise vždycky nábytok a zariadenie izby, ako aj dvere a zárubne dôkladne vyčistíme. Je to čistenie, ktoré v podstate nemôžete žiadať od svojich chyžných, nakoľko oni majú na tú svoju izbu nejaký čas a striedajú sa klienti, čiže nie je na to vždycky priestor. Preto my dôkladne vyčistíme všetky povrchy, zaretušujeme poškodenia a následne povrch ošetríme a preto izba vyzerá tak refreshnutá. Po servise vám vždycky vysvetlíme, akým spôsobom je najvhodnejšie starať sa o nami opravené povrchy, aby vám teda vydržali a slúžili čo najdlhšie. Čistenie, údržba a renovácia zariadenia
prostredníctvom našich služieb dokáže výrazne oddialiť investíciu do nového zariadenia. Tým pádom dokážete z vašej hotelovej izby dlhšie ťažiť a oddialite o niekoľko desiatok percent renováciu alebo respektíve výmenu zariadenia celej izby. Naším cieľom je byť eko, nie len ekonomicky výhodný, ale aj ekologický, nakoľko všetko zariadenie, ktoré by sme mali meniť na izbe, by spôsobilo teda dosť veľa odpadu a keďže chceme chrániť naše životné prostredie, myslím si, že táto varianta refreshu a údržby je vhodnou variantou pre vás.